No, koľko koní tu máme momentálne? Aha, no. Volade som odjebal šrobovák. Máme šrobovák. Ahojte, som X-dielne Revcraft a v dnešnom videu si ukážeme, ako dáme dole predný nárazník na A4 generácie B6. Chcem to robiť hlavne pretože keď pridám, niečo tam fučí jednoducho a mám podozrenie, že to bude cooler na vzduch kvôli tomu, že tieto 96, ktorú mám aj ja v mojej A4, tak mali niekedy s týmto problém, že sa to mohlo stávať pri vyšších nájazdoch. Takže odhadujem, že to bude kvôli tomu, ale to si ukážeme v ďalšom videu. Začneme tým, že si zoberieme takúto nádobku, nejakú hociakú, aby sme si mohli odkladať šrobky, pretože nechceš ich stratiť, to ti fakt poviem, kámo. Musíme najprv vybrať predné svetlá kvôli tomu, pretože sa nedostaneme k šrobám, ktoré držia predný nárazník uchytený oblatníky. To, ako som vyberal svetlá, urobil som komplet tutoriál, je už na našom kanáli, niekde sem vám dám odkaz. Teraz, keď máme svetlá von, tak vám ukážem, na čo sa budeme sústreďovať. Tu sú takto pod sebou 3 šroby, ktorými je predný nárazník uchytený oblatník. Takto vlastne je medzera medzi nimi. A zo druhej strany sú matky, tieto, 3 pod sebou, na každú šrobu, možno to tam aj vidíte, ktoré potrebujeme odkrútiť. Rovnako si tieto šroby aj odložíme potom do tej nádobky, ktorú sme si predtým pripravili, pretože tieto šroby nie je také ľahké zohnať, pretože sú to originálne kusy a nejdú nahradiť len tak hociakou šrobou. Čo sa týka prístupu, je to tam dosť na houby, ale vôjde sa sem takýto šrobovák, keď si tam dám 10. Takže to iba takto vykrútime, jednu po druhej. Zatiaľ ešte tie T-čkové šroby, ktoré sú tam, potom si ich aj ukážeme, tak ich nevyberáme odtiaľ, pretože to isté vlastne budeme potrebovať spraviť ešte aj na druhej strane auta. To, čo si zhoršenejší prístup, keďže tady to ruku nevobchám, ako tu som vobchal, takže odporúčam, ak vám to nepôjde klasickým šrobovákom s 10, tak si zobrať malú račňu. Prvú šrobu som vybral šrobovákom, ale druhú už nezvládnem, preto malá račňa. Uvažujem si normálne zohnať takú kameru, jak má David, že to budete vidieť first person, lebo toto asi není dobré. Tam mi napíšete vy do komentára, že či by bolo lepšie, keby takéto tutoriály a opravy robím first person kamerou, alebo vám to vyhovuje aj takto. Dajte mi vedieť. Keď sme vykrútili vlastne prichytenia oblatník, musieť vybrať túto, aj túto mriežku. Mriežky sú tam väčšinou že pricvaknuté zo série, ale ja to mám našrobované šrobou, aby to lepšie držalo, lebo už sú tie uchytenia vylomené, to celé tancuje. Takže si to poďme vybrať. Sú tam vlastne tieto cvoky upevnené na sledovne. Tu na to vidno v tejto diere, že to tam tak poistené. Čiže na to nám postačí len plochý šrobovák a trošku to povytiahnuť rukou. Povoliť toto a povytiahnuť celú mriežku rukou. Dokopy sú tam vlastne 4 takéto cvoky, ale mne to vycvaklo na prvý raz, lebo koniec koncov je to staršie auto. Stredná mriežka je tam tiež iba na takýchto cvokoch. Tu na to môžete vidieť. Ale ja to už mám tak opotrebované, že to stačí iba vytiahnuť a vyskočí to samé. A mriežku na druhej strane vytiahneme vlastne rovnakým spôsobom ako na prvej strane. Ešte čo vám ukážem, čo je dôležité vytiahnuť, tak je hmlovka, lebo bez toho sa nepohneme ďalej. Ja mám tú hmlovku chytenú iba na takejto 8 šroube. Mali by tu byť 2. Neviem prečo tam nie sú. Asi niekto stratil, lebo si to nedal do misky. A hmlovku stačí len teda takto túto šrobu vykrútiť von a
potom už ju stačí len viac menej vytiahnuť, len ona má tam ešte také pútko, čiže treba s tým trošku pokývkať. A už nám takto vyjde von. Teraz už len odpojíme elektriku z tohto konektora a máme hmlovku celú von. Ale čo potrebujeme spraviť je to, že tu v nárazníku je sám o sebe ešte taký kovový nosník, ktorý pevňuje a drží celý nárazník v podstate primontovaný k autu a funguje ako taká bezpečnostná, pevnostná časť. A on drží ešte na dvoch šroubách primontovaný o nosníky auta a tie dve šrouby potrebujeme minimálne povoliť alebo dať von. Neviem, či to teraz úplne uvidíte, ale skúsim vám to ukázať. Ideme vlastne do priestoru. Sem do mriežky. Pod ťažným okom je jedna šrouba. Tak skúsim vám to nejako ukázať. Tu je diera a v nej je šrouba. Možno ju aj dobre vidno teraz. A na jej vykrútenie nám postačí len 6 imbus, ale odporúčam minimálne malú račňu s nejakým predĺžovákom, pretože zle sa hľadá tá šrouba, keď potrebujete takýto kľúč tam prehazovať, tak je lepšie naozaj tá malá račňa. Tie šrouby, oni sú dosť ťažké trafiť, takže s tým sa asi narobíte podľa mňa, ale keď to už trafíte, tak to pôjde jednoducho a stačí ju len povoliť, respektíve dať von a potom už si ukážeme, čo vlastne ďalej. Dobre, teraz už mám povolené obe tie šrouby a čo chceme teraz spraviť je to, že už budeme nárazník dávať vlastne celý von. On nám ešte drží tento podnárazník, čiže ho iba takto jemne vycvakneme z týchto pútok, čo sú tu. Rovnako to spravíme na druhej strane. Bolo by fajn, keby vám niekto príde pomôcť a podrží vám to v strede, nech sa, keď ho odsvaknete, nespadne ten nárazník úplne na zem. To isté na druhej strane, takto vycvaknúť. Si ho iba takto chytím za stred. A tu už sa mi pekne povolil. Potom tu máme ešte takto kabeláž na klaxóny vlastne. Čiže tu si odpojíme a máme nárazník komplet dole. U nás sú vlastne tie šrouby, čo sme na začiatku vykrúcali od blatníka, vyzerajú nejako takto, takéto téčko. Neostrí mi to, zaostrí sa. Takto nejako vyzerajú tie šrouby. Tie odporúčam tiež si odložiť bokom, nenehávať ich v tom nárazníku, lebo ľahko sa stratia, alebo oni sú tam vlastne iba takto nasunuté, že ľahko sa dajú vybrať. Som stratil trpezlivosť, tak som ho iba vykrútil odtiaľ, bolo to na jednej matke. Nešlo mi odpojiť totižto tento konektor a nechcel som ho polámať. Nárazník máme tu a máme hotovo. Keď ho budeme dávať naspäť, tak budeme postupovať vlastne úplne rovnako, až na to, že tie cvoky, v ktorých drží podnárazník, tam zacvakneme až na záver. Pretože je najprv dôležité si to dopasovať podľa tých šroub T-čkových, ktoré som pred chvíľkou ukazoval, aby nám to vlastne pekne licovalo s blatníkmi a s celým autom. Takže to by bolo z dnešného videa všetko. Ďakujeme vám za pozeranie. Určite nám nezabudnite hňať like, ak sa vám video páčilo. A pre ďalšie takéto videá nás podporte aj odberom a môžete nás sledovať pre viac informácií aj na našich sociálnych sieťach. Všetko bude v popisku. Čaute.